Ahoj, vítajte pri ďalšom videu Autist TV. Téma tohto videa bude, ako diagnóza môže byť slobodou a zároveň väzením, ako som spomínal v minulom videu. Na štále tu prší, takže ak počujete nejaké divné ťukavé zvuky, to je dážď. Nemám kde moc točiť, takže no. Skúsim to vyfiltrovať, ale neviem, či to pôjde. No. Viete čo, dám si dole čiapku, aj keď som strapatý. Odstávajú mi pekne vlásky. Nech som v každom videu trošku iný. Hej, mám tú muchu, už mŕtvu. No. Takže, chcel by som povedať k tejto téme toľko, že vlastne človek, keď si zistí, že je aspík, ako tom zistí skôr, než sa dá diagnostikovať, tak sa tak trochu trápi. Vraví si, našiel som sa v tom, ale je to pravda, není to pravda. A teraz má nejaké, dajme tomu, problémy. A keby mal tú diagnózu a ľudia ho majú za blbého, za zlého alebo niečo, tak môže im ukázať, vieš čo, pozri, ja mám takýto problém. A tí ľudia teda povedia, OK, dobre, chápem, hej, a budú k nemu možno miernejší, alebo tak, hoci niekto povie, že výhovorka. A teda áno, diagnóza, keď sa už človeku podarí vybaviť, tak môže byť pre neho oslobodzujúca, má sám taký pokoj v duši, áno, našiel som sa v tom, viem, že som aspík, že mám teda ten Aspergerov syndrom, hej, viem, že si tam môžem sa začať spájať s inými Aspergermi, s ktorými si dosť možne budem rozumieť, hej. Takže áno, je to sloboda, je tam aj nárok teraz na invalidný dôchodok, potom z toho cestovanie vlakom, ZTP, zľavy, na kadečo, hej, vstupné a teď. Takže áno, diagnóza je dobrá a oslobodzujúca na jednu stranu, ale potom je tu aj druhá stránka, ktorá nie každého napadne, a to zároveň, že tá diagnóza vás môže v niečom aj obmedziť a aj vám na psychiku uškodiť. Pretože Aspergerov syndrom nie je liečiteľný a teraz keď človek dostane tú diagnózu, tak si povie, fajn, som Asperger, nikdy nebudem normálny. Hej. Nech budem robiť, čo budem robiť, môžem sa zlepšovať v tých schopnostiach, a ako motivácia ma nemalo pustiť, ale proste viem, že nikdy nebudem entečko. A proste je to ťažké pre mňa bojovať tým, akože v tom živote, hej, že je to pre mňa iné než pre väčšinu. A ľudia nevedia proste, čo sa mi deje v hlave a tak. Takže môže stojiť pekná depresia. A on sa tomu vraví aj postdiagnostický regres. Že fakt človek, keď získa tú diagnozu, najprv uľava a potom sa vlastne spamätá z toho, z tej euforie, že konečne ju mám. A zistí, no jo, som vadný, som postihnutý, som mentál, hej. Teraz čo? To je jeden taký faktor, a človeku potom to zrazí strašne sebavedomie. A to bolo práve vidno aj v minulom videu, ako aspici vidia sami seba, že sa vidia navzájom ako horší, než ako nás vidia tí normálni. Takže ono to má aj svoje úskalia. A ďalšia vec je potom napríklad hľadaním zamestnania, hej. Že všade sa pýtajú na zdravotný stav. Teraz má človek klamať a zatajiť to, tvrdiť, som normálny. Potom zrazu, keď prídu nejaké problémy, tak potom s tým prísť. A teraz vyhodia ma, nevyhodia ma, budú brať ohľady. Ale zase, keď si to napíšem niekde do životopisa, obem to hneď, tak ma určite ani nevezmu. To je zase človek, aby klamal. A zase už je, sa cíti tak previnilo, niečo tajím už pri tom pracovnom pohovore, zase je to horšie. Hej. A zase chránené dielne a takéto. Ja som sa skúšal na pár pýtať, pretože mám proste problém zohnať tú robotu a už som sa uchyľoval aj na takéto veci, hoci inteligentne všetko by som zvládal normálnu prácu, však som aj robil.
No a radšej mi ani neodpísali. Čiže ja počítam, že tam hlavne berú takých, ktorí sú fyzicky postihnutí a nás sa boja, lebo nevedia, či tam nebudú mať nejaké amoky, alebo ja neviem, alebo ani nevedia, čo to je, tak radšej sa tomu vyhýbajú. Takže proste tá diagnostika môže uškodiť. Ďalšia vec. Autoškola. Viem o dosť prípadoch, kedy lekári nechceli proste schváliť ľuďom s AS-kom lekárskú prehliadku, proste, že sú schopní šoférovať auto. Že si to nevezmu na triko, proste, že čo ak ten človek chytí amok alebo niečo za volantom. Hej. A teraz čo s tým? Zmeniť lekára, vyhodiť medzi tým papiere, aby som to zatajil? Alebo falšovať papiere o tej lekárskej prehliadke? Hej, zase je to blbá situácia proste. A pritom ja poznám veľa Aspergerov, však ja som sám, šoferujem. Odjazdil som už veľmi veľa kilometrov a ani som auto neškrabol, hej. Takže zase to proste záleží od človeka. A môže nám to proste postaviť do cesty bariéry. Takže niekedy, pokiaľ už ste dospelí a nemáte ešte tú diagnózu, tak môžete možno dospieť k názoru, že je lepšie, aby ste ju ani nemali. Ale mladým si myslím, že je dobré, aby ju mali, pretože im to uľahčí školu a stresy a tie stresy človeka strašne poznačia na seba vedomí a na všetko má. Potom má problémy ako ja, no, s tou robotou a tak. Takže viem, že sú takí, ktorí oponujú a vravia, že my keď sme boli mladí, my sme to museli zvládnuť bez toho a tak, hej. A dneska, že tie deti sú rozmazlené a robia im samé úľavy. Ale ja vravím, Sirku, uvedom, keby my sme mali úľavy, nechceli by sme ich. Ko jasne, môže to zase, ak to máte v papieroch, že vyšlo trošku s úľavami, bla bla bla, tak môže mu to ten život skomplikovať, ale aspoň sa toľko tými stresami a všetkým nepoškodí na duši, nebude mať toľko rán, proste nepoznačí ho to tak tá škola. Takže ako ja som za to, aby mladí mali tú diagnózu. No, je to proste také, no. Na jednu stranu som rád, že mám tú diagnózu, a na druhú stranu ma to štve, no proste radšej by som bol normálny. A človek sa s tým musí zmieriť. Niekedy nie je do plaču. A to len tak, no, také krátke videjko. Inak asi k tomu nemám moc čo povedať. Iba z toho chytám depku sám potom, že o tomto hovorím, už sa otváram takým vnútorným veciam niekedy a v niektorých veciach sa ťažko hovorí. No dobre, no idem natočiť ešte ďalšie video, ale to nezverejním priamo na kanáli, zverejním to iba na Facebooku v skupinách a dám to rozoslať ako mail odberateľom mojho kanálu, ale verejne to tam nebude, pretože som sa nedávno dozvedel určité skutočnosti, ktoré ma strašne, ale strašne nahnevali. A to ďalšie video bude také hodne expresívne, povedzme. Nejdem si proste v ňom brať servítky pred ústa. Takže na vlastné nebezpečenstvo, hej? Citlivé dušičky v mladiství nepozerať. Ale tak no. Ako chcete. Je to na vás. Dobre, týmto vás nejdem už zaťažovať. Zase klasika. Majte sa krásne, majte sa radi, buďte zase pekní kamaráti. Čau, čau.